Bratislava už je na more na Maderu. Východný na more na Maderu. Vyrálo si právne Maderu. Košica, Košica. Oda pálo svetočal. Originál, keď Maďari mali vracať pozemky, tak postane iba stredoslovenský kraj. Všetko Maďari vlastne. Bratislava není slovenský. Originál, že to bol Peško, že to boli Maďari. Kožoma. Lúčenie z dole, Košice, Kaša, to je všetko maďarské mesta. Lebo za vojny to zavolili. Boli Maďari. Originál Slovensko je stredoslovenský kraj. Viete, koľko Slováci to nerozumejú východňarom? Nerozumie? Ideš hore na východ, ale a ty povie, hej, ale ja to nerozumiem. Viete, koľko to je východný? Vyšiaka no budete rozumieť. Ale okolo, hore, tam, čo je Helpa a tady. To už na 30% budete rozumieť. Lebo on tam nomel aj maďarský, aj ruský, už má aj ruský prízvuk, aj maďarský prízvuk, a toto bude